Dávno sa nám tu Alex. A dneska si zahráme Minecraft znovu. Parkour. Ja som si nezobral hlavu. Nočná čapička. Nezabudnite, stojí len 7,50. Dneska v zlove. Super. Na čo si aj? Ok, čiže môžeme parkour začať. Tento som hrali easy peasy. Ja som ho ešte nikde. Parkour. A máš taký tým mobile? Dobre, tak to bude normálne. Teda neviem. Nemám. Ide skúšený Ježiš, parkourista. to čo je? Je to seklo. Jasné. Ok, ale na čo nám je brnenie? Neviem, iba tak. Ja idem bez toho. A ja som spadol. OK. Seklo to. Ale nevážne, ja som spadol. Ja som dobrý fachovišta. Ja sa nehambím. Ja som všetkých fakov. Ježiš, ja sa neviem. Ja som zvyknutý na väčšie. Mne to seká, ale neviem sa do toho trafiť, chápeš? Potom skapem. OK, hráme 13-0. Viete čo? Hore to vidíte, samozrejme. Ja som neskapal. Toto je tu ťažké, či ľahké. Ja na to kašlem, ideme takto pomaly a kašlem na to, ani sa nebude. Dlhšie ako 15 minút, to musíme mať nejakú sériu. Ne, nemôže to mať toľko 15 minút. Alebo ja už potom pôjdem domov. Ježiš. Jupi. Opa. A nemôže sa sácať, Janko? Čo, ja už som ťa išiel. Nemôže sa. Nezapomínam. Sorry, ja som sa omylom disconnectol. Ale vôbec. No. Už to ide. Ježiš. Ja spadnem, ja ťa zabijem. Ja zabijem, vážne, ja ťa idem fotiť. Kľudne. Aj keď... Onivý panč! Jano. Nevám. Machricaj. Som rýchly parkourista, sakryš. Už je po tebe, máš. Ale ťa hneď dám. Neboj. Pančov asi. Hovorím ako nejaký debil. Ja mám krajšiu textúru, deti. Prekonal som sa. Skoro, ježiš. Ja už som bol na tej paličke, a keby Janko to nezrušil, no tak Alex by tam bol dávno dole. Hore, no dole, hore, dole. Ja som tam bol tiež. Ty svinia. Skoro som padol. Skoro som padol ako svinia. Prajem ti, aby si padol. Ja už tu budem. No a to nie je koniec. Ne. Ja padol. Alex padol. Tak ideme naraz. Alex fell from a high place. A Herobrine, čo meno? Kopírovať sa nie. Ja som si omylom dal speed. Ani Alex 8000 nesmie kopírovať, chápete ma ľudia určite. Čo ja som vlastne nejumpol? Ja vždycky prvom. Ja som neskapal. Ja žijem, aha. Ty ten život. Sakryš! To je taký fake. Video nesmie mať viac než 5 minút. Preto nás tu. A už to má 3. Oh my god. To bude mať série. Ja len ty si ináč som ti zadúfal. Prečo? Ja som najlepší na tvojom kanáli, kto tu bol. Lebo si jediný. No, veď preto som na tom šmejnaný. No a ty máš ešte šmejnejšie, ti nemáš žiadne videá. Ty si. Ne to do kreatívu, aby sme chápali. Ty pôjdem domov. Juhu! Yes! Povedala si, že sa nesmie pančovať. Ale ty si... Kedy som ťa pančovala? A ty si mal laptop. Tak to máš za jedno. Wow! Ahoj, Belzíma! Hej, a decka, my sme hrali také fighty a... Ja ale prehral. Enchanty. Ja som vyhral, prisahám. Prisahám, že on prehral, lebo on má zadok.
A ja ho nemám. Máme 5 minút, končíme. Nemusíme. Deti, tak ešte vianočný pozdrav od Alexa. Deti, smeti, majú veľké deti. A ideme hrať divný, neviem čo. Parkour map, a ideme. To v kreatíve? Áno, v kreatíve, ale nesmieš podvádať. Iba tam, kde si naposledy skočil. Tuna, jem takto. Tuna, jak má Jano leftov. Dobre, deti? Nehoďte, že som... Tak dobehol, Alex. Môžeš vyletieť na toto jedno miesto. Opa, aby to bolo ľahšie. Chápete, lebo už musíme končiť. Sa tam dostanem skorej. Ja hovorím ako debil. Čo je v tom dome pre Boha? It's a piano. Keď ho zničím, sa iba pozriem, deti. Dobre, môžete, že Ujo Alex je cheater. Nie, to nedelej. Deti, ja vás všetkých... A tam niečo v čestke. Kašli na to. Hej, ty si to číto. Čo? Dia! OK. Ale ja ich mám viac. Thanks for play. A teď už ten Ujo ďakuje, no tak No, mu spravíme takto. Dáme redstone, detičky, odpalíme toto celé do pozdušia. Nerob, to je proti zákonu, to sa nesmie tu ničiť. Krajký zapalovač. Ja to nakladám. Á, je Máš šparek. kresadlo. Ty máš kresadlo a ja mám zapalovač. Zničiť celý parkour, to sa musíte učiť, deti, čo? Ale prd to vybrá, ani za to nevie zničiť. OK, čiže zničíme toto. Tento krásny, aj preškadlý. Ale rýchlo, za môjim kúzelným zapalovačom. A ja som ti to použil. Deti, my musíme stihnúť ten parkour. Rýchlo sa pripojte na Janov server. Je to sú z Ivánky. Kabum. Domov, škoda. Ale ešte to necháme na chvíľku. Hádam, mama má zaškrtí, ale nevá. Aspoň bude nové video na YouTube. Spravím to teraz na... Ukážeme deťom, ako sa robí ovláda redstone. Nie redstone. A ja to viem, tak čo chceš ty ho grajder? Nechce ho grinder. Nechce ho grinder. Dáme to na čo? Na slab. Moje redstone Máš smolu. Ty svinia. Ty si to vyhodil. Ty vyhodil. Na mňa ľahá. Na mňa. Idem hore, mne to trochu chutá. OK, Jan. Juhu. Ok, na túto budovu zničil a ja idem na ten parkour. Tak deťom ukážem moje redstone nástrojstvo. Takto s hviezdičkami. Nie takto sa to robí. To robíme s mami. On to nevie vôbec, čo deti moje, a keď žiadne zatiaľ nemám, no tak mám ich 5, teda 6, ja neviem koľko. A bum! Takto sa to ovláda redstone, deti. A bum aj vybuchuje ten redstone. To je zaujímavosť. Ale redstone vie to robiť väčšia preča. Že ale dlhšie to trvá. Keď to chceš na niečo napojiť. Už to má 9 minút, už budeme meškať. Ale nevadí. Ujo Alex to nejako prefasuje. Ako vždy. Ale ja viem. Ok, tak ideme sa pozrieť na to, čo sme my udelali. Tam je taká malá dierka. Ale to není dobré. Toto není dobré.
Jeden tu ostal. Vieš, Jano, čo to znamená? Že ja môžem vzniknúť. A ja sa odpálím, jak to stihne. Dal som to. Tak sa idem odpáliť. OK. Jano, ja idem na redstone. Ok, tak musíme končiť, už to má 10 minút, tak bye bye. Ešte vám ukážeme taký malý moment, ako Alex. I'm big fat. A bye bye. A ešte Alex vám ukáže jeden maličký výbuch. Ale napoj mi to na redstone. Ale ja nemám pri sebe redstone. Ja ti to dám. Takto páčku a ujo Alexa ostredí, OK? To zestredí. OK, už je to, máš to napojené. Toto ja sa bojím. No, buchni to. A bude to pekné. Ujo, Alex vybuchol. A pozrite, čo spravil. Ešte jedno. Napojím. Ok, čusti, už to má 11 minút.